Batériová snehová fréza Texas STX 2000 si poradí s čerstvým snehom až do vrstvy 12 cm a tak ľahko odprace príjazdovú cestu, terasu, schody a to i pri teplotách do -20 stupňov Celsia. Táto akumulátorová snehová radlica je kompaktná, ľahká a navrhnutá s ohľadom na pohodlie. S 20V akumulátorom Texas zvládnete prácu za kratšiu dobu než s ručnou lopatou a ešte aj s lepšími výsledkami. S frézou STX 2000 dosiahnete plnú mobilitu, keďže kábel vás neobmedzuje, stačí vložiť batériu a pracujete. Túto snehovú frézu poháňanú akumulátorom možno ovládať dvoma rukami a keďže podpornú rukoveď vpredu je možné nastaviť tak na výšku, ako aj na uhol, poskytuje vám najpohodlnejšiu pracovnú polohu a vysokú kontrolu pri práci. Oceľový hriadeľ STX 2000 je robustný a pevný, takže po kontakte s vodou nerdzavie, vďaka čomu je údržba snehovej frézy minimálna. Akumulátorovú snehovú frézu je zároveň možné rozložiť na 3 kusy, takže uskladnenie mimo sezóny je jednoduché. Viac na www.brel.sk